Nachádzame sa na ploche bývalého štadióna Artmedia Petržalka, po ktorom zostala už iba prázdna plocha. Okrem toho Slovensko ešte stále nemá svoj národný štadión, ktorý už mal byť dávno vo výstavbe. Ešte pred pár rokmi sa mohla Artmedia Petržalka píšiť svojou účasťou v Lige majstrov, tak ako aj so svojím štadiónom, ktorý bol na slovenské pomery reprezentatívnym stánkom futbalu. Dnes je už iba spomienka a rovná plocha zarastená trávou. Vzhľadom na súčasný stav verejných financií Slovensko stále nemá svoj národný štadión, ktorý sa mal začať stavať na Tehelnom poli už na jar tohto roku. Zatiaľ sa však realizácia nekoná a pôvodný štadión stále stojí a chátra. Je to neskutočná hanba, keďže už aj v Čečensku, ktoré bolo pred veľa rokmi zdemolované, už tam majú národný štadión krásny. Najväčšia hanba, ktorú Slovensko môže v dnešnej dobe ponúknuť v celej Európe, nejaký štadión v 21. storočí nevedeli Slovensko zabezpečiť. Futbalový stánok na Tehelnom poli v Bratislave by mal podľa Hospodárskych novín stáť okolo 50 miliónov eur. Podľa rezortu financií nie je reálne, aby ho štát postavil zo svojich zdrojov. Národný futbalový štadión bude vláda možno stavať cez PPP projekty. V závere decembra zasadala vláda Slovenskej republiky, ktorá rozhodla o prijatí koncepciu športu do roku 2020 a v rámci tejto koncepcie jeden bod aj výstavba Národného futbalového štadiónu. Takže už som presvedčený, že teraz sa urobilo politické rozhodnutie o tom, že štadión bude. Zrejme by sme si mali brať príklad z iných krajín, kde financovanie športu a s tým súvisiace financovanie výstavby športových areálov je na vyššej úrovni a teda je aj predpoklad dosahovania lepších výsledkov športovcov. Vyspelé krajiny, ako je Nemecko, Francúzsko, Veľká Británia, podporujú šport výraznými sumami, mnohonásobne prevyšujúcimi naše. Pokiaľ sa týmto problémom nezačnú zaoberať kompetentní, bude slovenská reprezentácia prezentovať svoje výkony aj na takomto štadióne. Pre Paneurópsku vysokú školu Roman Doležal.